A poslední přednáška, která nás čeká, tam bychom se měli naučit vizualizovat lepší svět. To si úplně nevím představit, co to je. A proto pozvu kolegy, nebo kolegyni, nevím, z firmy Cyclomedia Technology. Tak ďakujem veľmi pekne za účasť, že ste sem prišli. Ja som Dominika Doláková, som Business Development Manažer v spoločnosti Cyclomedia. Pre tých, ktorí nás nepoznajú, ale aj pre tých, s ktorými sme sa stretli, sme holandská mapovacia spoločnosť. Máme sídlo v Holandsku, v USA, ale aj v Nemecku. Okrem mňa mám ďalších 300 kolegov. V roku 2023 sme zmapovali 850 000 kilometrov v Európe, ale aj v USA, v Spojených štátoch. Čo sa týka Českej republiky, tento rok sme zmapovali 160 000 kilometrov s našimi 20 autami a celkovo máme nejakých 76 aut. Dole na slide môžete vidieť niektorých našich partnerov, medzi nimi aj mesto Plzeň a Seznam Český. Poďme si pozrieť naše korporátne video. Constantly in motion. We improve, renew, Nejde zvuk. and become more sustainable. We keep on planning, building, and maintaining. All to help yesterday's world move forward today, and to stop tomorrow's society from coming to a standstill. To keep the momentum, we need reliable, relevant, accurate data, up-to-date information from the real world. At Cyclomedia, we capture all changes in every public place, down to the smallest detail, and transform them into valuable insights. Insights that help professionals like work planners, architects, policymakers, law enforcers, and emergency first responders to do their work more efficiently, but also to make their work safer and reduce the margins for error, saving you time and money. Ako bolo povedané vo videu, na nejakú správu majetku potrebujeme presné, relevantné a up-to-date dáta. Už spomínaný Seznam používa na ich portáli Mapy.cz, ktorý predpokladám väčšina používa naše panoramatické snímky už niekoľko rokov. Avšak tieto panoramatické snímky sa nevyužívajú len na prehliadanie, ale viete ich používať na niekoľko iných vecí, majú niekoľko viacerých funkcií, o ktorých si teraz povieme. Viete ich využiť napríklad na vytvorenie digitálneho dvojčaťa. Čo je digitálne dvojča? Je to virtuálna reprezentácia mesta. Viete vlastne posudzovať situácie v reálnom čase, simuláciu, co kdyby viete vlastne vytvoriť. A vďaka transparentnosti sú aj občania alebo občania mesta spokojnejší. V Cyclomedii máme také 3 základné prvky digitálneho dvojčaťa, a to je platforma StreetSmart, webová alebo mobilná. Sú to potom samotné dáta, čo sú panoramatické snímky a LiDAR dáta, a nakoniec sú to Data Insights, čiže je to nejaká databáza objektov vytvorená AI. Poďme si teraz ku samotným objektom niečo v rýchlosti povedať. Panoramatické snímky sú vo vysokom rozlíšení 100 megapixelov. Je tam absolútna 10 cm presnosť a 2 cm relatívna presnosť. Počas toho, ako zachytávame tie panoramatické snímky, zachytávame aj LiDAR dáta a vďaka tomu synchronnému ako keby spôsobu máme veľmi presné a akurátne dáta. Ďalším elementom je samotná platforma StreetSmart, pretože všetky dáta, ktoré zachytíme, musia byť niekde ako keby zhromaždené. Na to slúži táto platforma, v ktorej viete napríklad používať naše funkcie merania všetkých objektov, alebo viete si tam vložiť takisto aj vlastné dátové sady.
Táto platforma je integrovateľná so všetkými softvermi, ktoré napríklad používate u vás vo firme alebo v meste, čiže všetky naše panoramatické snímky viete potom používať aj vo vašom softveri. Samozrejme spolupracujeme aj s Esri. A nakoniec sú to Data Insights, čiže nejaké objekty z verejného priestoru. To môžu byť napríklad dopravné značenie, značenie na ceste, lampy alebo cyklotrasy, alebo takisto vďaka našim dátam viete analyzovať povrch vozovky, o ktorých poviem neskôr. Je to v podstate môj veľmi obľúbený produkt Cyclomedie. StreetSmart a tento Digital Twin alebo digitálne dvojča viete využiť v niekoľkých odvetviach. A to napríklad v odvetví mobility, udržateľnosti, na plánovanie nejakej zelenej infraštruktúry, v oblasti bezpečnosti, plánovanie nejakej verejnej bezpečnosti. Poďme si povedať niečo napríklad o samotnej mobilite. Kvalitné dáta o verejnom priestore sú dôležité napríklad na plánovanie údržby alebo na plánovanie nejakej ďalšej infraštruktúry. Čiže ak máte dáta o semafóroch, o lampách, o dopravnom značení na ceste, viete si takto naplánovať do budúcna napríklad údržbu. Tuto je ukážka PLCčka, ktorý sme robili v Barcelone. Ja vás pozývam do nášho stánku, kde s kolegom Rolandom vám ukážeme vlastne celý produkt, ako to naživo vyzerá. Môj obľúbený produkt analýza povrchu vozovky. Je to v podstate produkt, ktorý vznikol kooperáciou Cyclomedie a firmy Arcadis. Cyclomedia dodáva panoramatické snímky a Arcadis vyvinul nejaký algoritmus, ktorý automaticky detekuje defekty na ceste. A teda táto nejaká super schopnosť vytvorila tento v podstate super produkt, ktorý pomáha mestám. Tuto je opäť produkt, ktorý sme vytvorili vo Francúzsku a vidíte na cestách nejak farebne odlišené defekty. Opäť vás pozývam, zastavte sa u nás v stánku a ukážem vám bližšie informácie o tom. Ďalším segmentom, ktorý môžem spomenúť, je sustainability, čiže nejaká udržateľnosť, ktorá je v posledné roky nejakým takým trendom. Čiže každé mesto, ak plánuje nejaké zmeny, plánuje to s ohľadom na udržateľnosť. No a jedným z riešením Cyclomedie je dôraz na zelené plochy a infraštruktúru, a tak si viete vytvoriť napríklad nejaký register stromov. V rohu vidíte obrázok alebo screenshot mesta New York, ktorý si takto vytvoril aplikáciu s celým zoznamom stromov, ktorý majú v meste. Na konci asi by som zhrnula pár slovami, že ako vám vieme my pomôcť našimi dátami. Keďže máme presné a akurátne dáta, tak viete si vytvoriť nejaký obraz o všetkých objektoch, ktoré máte v meste. Poprípade, ak ste nejaká firma, tak si viete ušetriť čas tým, že nemusíte ísť na konkrétne miesto, skontrolovať si ten konkrétny, dajme tomu, objekt alebo nejakú skrinku elektrickú. Keďže čas sú peniaze, tak vám týmto aj šetríme nejaké peniaze. Nakoniec ešte by som vás chcela pozvať. O 12:00 budeme mať s kolegom takýto kvíz, kde tam bude asi 5-6 otázok veľmi jednoduchých o Cyclomedii, takže zapojte sa a výhrou bude veľmi slovenská výhra, alebo ako to nazvať. Takže o 12:00 dojdete do nášho stánku.
skoro niečo podobné. Ďakujem, že ste došli a ďakujem za pozornosť.